Čaute, som tu ja zase s mojím brachom Láďom. Čaute. Myškom. Čaute. A keď som vám sľuboval, budeme hrať tanky online. Keď chcete vidieť video, tak si to pozrite. Počkajte, trochu to prestihnem. Dobre, už sa nám to načítalo, konečne po pol hodine. A ideme hrať. Počkaj. Čo hráš? Tanky online. No. A tu nejde byť. Co nám ide? Ty len nemáš heslo na... Nedal si heslo. Teraz ideme hrať. Viete, každý máme všetko. Každý máme vytvorený tanky online, len musíme počkať, aby si už máš. Počkajte, trochu prestihnem tiež. No, Dobre. no konečne. Pozrite, ideme hrať tanky online. Že to zabijú. Kamo. Dajte! Si mŕtvy. Viete, keby tento neste. Nový level. Idem si zahrať svoj. Ako vidíte, už teraz som na YouTube. Viete, nové Slovakia Chips. Hezky. A papá, jak se to tváří. Ale To dikobraz. kobasu tu maje. Ale to slaninu. A tu vidíte Gaga. Tak ideme teraz si ukázať niečo, čo hrám ja. Keď chcete, keď mi vôbec dovolíte a dáte mi like, tak napíšte mi do komentáru, čo mám na budúce zahrať. Skate 3, GTA 5, hociaké. To je jedno. Tak, ideme hrať. Tak, ideme hrať teraz Mini Dash 2. Tak to vyzerá. Tak to vyzerá. A ideme to hrať. Super Mario! Dobrý hra. Premýšľam o tom, či by som to strihol, alebo nie. Doriti. Kuchyň. Čo tam píše? Zháňate kuchyňskú linku? Áno, zháňam. Dajte mi ju. Dobre. No, tak ideme hrať. Načítavať sa. Loading. Ako vidíte, načítavam sa tu pomaly. Tak natočím druhé videjko v druhej časti. A keď sa vám videjko páčilo, to je dajte like, a keď nie, dajte dislike. Čaute.